Ahoj Janka, takto vyzerá ten albumík na objednávku. Na vrchu je všetko, čo malé bábätko potrebuje pre začiatok. Tu je mamina s bábätkom a idú do sveta. Názov je Welcome to the World, Baby. Album má 28,5 x 23 cm, tak to je trošku viac ako A4 na výšku. Viazanie vyzerá takto a zadná strana má takéhoto macika. Poďme pozrieť, čo je vo vnútri. Budem sa trošku ponáhľať, lebo poslednú dobu som mala problém s natáčaním videí. Asi bolo toho veľa. Keď otvorím album, je tu taká mamina s krídlami anděla. Andělik doniesol special delivery, kde sa napíšu údaje. Tu je takáto ovečka. Ovečky sa budú tiahnuť celý album. A tu je takáto skladačka na 2, 4, 6, 8, 9 fotografií. Už to nezatváram. Poďme na ďalšiu stranu. Farby sú veľmi neutrálne, vhodné aj pre dievčatko, aj pre chlapca. Na boku je vrecuško s bocianikom, ktorý má zabalené bábätko. Je tu takáto skladačka na v podstate 3 a tu môže prísť 4. fotografia a potom na bok sa dajú vložiť 4 fotografie a ďalšie 4. A tu už som dala len takú kartičku, kde sa dá napísať, čo budú chcieť. Ďalšia strana má takýto opasok, ktorý keď otvorím, je tu akordeón na výšku. Zase je tu vrecuško s ovečkou. 2, 4, 6, 8 fotografií tu vojde. Zavrie sa to na tento opasoček. No poď tak. Tak a ovečku dáme dole. Dobre, zase je tu vrecuško a do neho vojde 4, 6 fotografií. A krásna mamina s bábätkom. Tu už kúpeme bábätko, zase je tu opasok na otvorenie a tak ako vpredu bolo na výšku akordeón, tu je na šírku a obrázky, ktoré boli s tým bábätkom, som zachovala. Jedno, druhé, takto. Tu je vrecuško. Môžu si tam dať vlastné fotografie. Miesta na fotografii je tu veľmi veľa. Tak, poďme na ďalšiu stranu. Po celej dĺžke je vrecuško. Tu sa dá aj niečo napísať, ak budú chcieť. A zase 4, 5 fotografií, 6, 7. S mojimi nechtami sa to trošku ťažšie otvára. Janka, ja ti urobím všetky tieto veci, ktoré sú tu skladačky a takto ti urobím ja a dám ti veľa obrázkov aj na vystrihovanie, aj na už povystrihovaných, lebo ich mám. Tu je tak a všetko ti to doručím. Album už je relatívne tiež so stranami. No, tu je ďalšia strana, taká brána. Tieto podložky sa dajú zameniť za fotografie. Zase sú tu tie kartičky drobné. A tu je zase na 4 fotografie a tu ďalšie 4 v podstate na výšku. Tak, tak, tak. A toto sa zavrie takto nejako. A tu zase je podložka na 4 fotografie, ale dá sa tu dať aj jedna veľká fotografia. Ďalšia strana má takýto bábätkovský dres. A keď to vyklopím, tak vo vnútri je miesto na 3 fotografie a ďalšie
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 vojde sem a zatvára sa to na túto parádnu vintageovú fľašku. Ďalšia strana má zase vrecko po dĺžke a je tu miesto. Aj tu sa dá dať fotografia tak alebo tak menšia. Tu sa dá zastrčiť a zase je tu na 8 fotografií podklady. Tak, ďalšia strana. To ti aj ja vystrihnem tieto rámiky. Vystrihneš si ich sama tak, ale vystrihnem ti ten stred a podlepím ti to tou fóliou, aby sa tam dalo vsunúť. Tu napríklad nám vojdu 4 fotografie, aby sa to dalo takto riešiť. A samozrejme zase na 8 fotografií je aj tu vrecko. Aj za týmto malým rámom je priestor, lebo som to nalepila len tu a tu zalepila. A to, čo sa vystrihlo z tých rámikov, tak zasuniem sem. A tu som zasunula 2 ako podložku na tieto rámiky. Tie ovečky sú tam len vsunuté. A fungujú tieto vrecká tak, že 4 fotografie, zasunie sa to do vreciek a na magnet. A predposledná strana má uzáver takto. Tu sa dá vsunúť fotografia, zase je tu kartička, ale celé to má takúto skladačku na 10 fotografií a do vrecka, keďže je urobené trošku na hĺbku, na 3D, tak tu vojde viacero fotografií a tieto na tej skladačke sa vsunú do vrecka tak, aby sa dalo zavrieť týmto. No a posledné, tu ti tiež urobím takúto krabičku a ty si ju už vydekoruješ svojim papierom na fotografie 10x15. Ja tu mám, aby sa to nepreborilo, vložený takýto blok kartónov zlepených. A sa mi zdá, že som to nalepila tak, že sa dá niečo vsunúť ešte aj za túto krabičku. Takže takto vyzerá ten album. Verím, že sa ti páči. Ak sa bude dať, príjmem už teraz platbu. Ja sa ešte s tebou budem rozprávať. Ďakujem pekne za objednávku a teším sa na teba aj na peniažky.